Ženy veľmi dobre vedia... Mňa zatiaľ nezaujímaš. Ide po mne ako po cepichu. Ako na chlapov. Dobre. Čo som vám dožná? Prvá návšteva je gratis. No. A vždy nimi doslova za trasu. Ja sa vám budem musieť odvďačiť inak. Takto, prpanička. Poprosíš Alicu, aby ti urobila nejaký čaj. Kto je Alica? A rozišla som sa s frérom, lebo jej dal desiatu. Či neskočíme na ten maškarný ples? Nový, zábavnejší panelák. Dnes o 20.30, potom o 21.30 Kukátko, o 22.30 Dedičstvo a o 23.30 Gajsenovci na Jojke.